Ahoj Marek, ako si vnímal zápas v prvom polčase? V 12. minúte, keď sme prehrávali 1-9. Tak hlavou mi išlo všeličo možné, ale hlavne to, že jednoznačne nemôžeme ten zápas pustiť a musíme dať všetko do toho, aby sme to otočili. Chvála Bohu sa nám to podarilo a veľmi dobre sa nám to podarilo, takže super, som veľmi spokojný. Kde bol podľa teba ten zlom v druhom polčase, kedy sa zmenil ten stav a následne sme potom začali vyhrávať? Základný zlom nastal asi, keď sme zmenili z vysunutej obrany na 0-6. Chalani začali jazdiť, pomáhať si a mne sa potom ľahšie chytalo. A išlo to postupne gól na gól, až sme to otočili tak, jak sme to otočili. Aký máš celkový pocit z tohto zápasu dnešného? Konečné emócie sú vynikajúce. Takto sa otočiť zápas s 8-gólovým mankom a nakoniec vyhrať, tuším, o 6 či o 7 gólov je niečo neskutočné, takže tie emócie sú vynikajúce. 2 body sme získali, čo bol náš cieľ a posúvame sa v tabuľke. To je základ. Udržať si víťazstva doma a ísť ďalej od zápasu k zápasu. OK, ďakujem pekne.